Z poverenia okresného úradu Žilina Krajskej komisie súťaže Zenit v strojárstve sa v Strednej odbornej škole technickej v Čadci uskutočnila dňa 29. novembra 2017 súťaž v krajskom kole celoštátnej súťaže Zenit v strojárstve. Súťaž pozostávala z teoretickej časti a praktickej časti. Je to súťaž odbornej zručnosti a vedomosti žiakov. Bolo to v štyroch kategóriách, to A, platí to pre stredné odborné školy bez odborného výcviku, kategórii B1, B2 a C pre školy, stredné odborné školy s odborným výcvikom aj bez odborného výcviku. Kategória pozostávala z teoretického testu, no a samozrejme potom vypracovania odborných technických záležitostí zo strojárskeho prostredia. V kategórii B2, B1 okrem teoretickej časti mali žiaci za úlohu pracovne vyhotoviť výrobok na základe výkresu, či už v ručnom spracovaní kovov alebo obrábaní. Na kategórii C pozostávala z teoretického testu a z programovania CNC súčiastky na programovom zariadení, či to už je Sinumeric 840D, Heidenheim alebo Operite. Celkovo sa zúčastnilo tohto krajského kola 28 žiakov zo 10 stredných škôl Žilinského samosprávneho kraja. Takže celkovo treba súťaž hodnotiť veľmi dobre, pretože žiaci skutočne preukázali svoje teoretické aj praktické zručnosti na požadovanej úrovni. Myslím si, nedošlo počas celého dňa k nejakým zraneniam, úrazom na dielňach, takže celkovo treba túto úroveň hodnotiť vysoko. Myslím si, že sú to profesie, ktoré náš trh práce potrebuje a títo chlapci majú veľkú možnosť sa uplatniť v jednotlivých firmách strojárskeho charakteru, či už v regióne alebo mimo regiónu Kysuc. Kategória B1, mechanik nastavovač. Prvé miesto Rastislav Turiak, Stredná odborná škola technická Čadca. Druhé miesto Martin Šimek, Stredná odborná škola technická Čadca. Tretie miesto Patrik Masnica, Stredná odborná škola strojárska Kysucké Nové Mesto. Kategória B2, mechanik strojov a zariadení, strojný mechanik. Prvé miesto Benjamín Čagala, Stredná odborná škola technická Čadca. Druhé miesto Adam Švancar, Stredná odborná škola technická Čadca. Tretie miesto Tomáš Paluga, Stredná odborná škola polytechnická Dolný Kubín. Kategória C, programovanie. Prvé miesto Patrik Legerský, Stredná odborná škola technická Čadca. Druhé miesto Pavol Majchrák, Stredná odborná škola technická Čadca. Tretie miesto Jakub Kristek, Stredná odborná škola strojárska Kysucké Nové Mesto. Víťazi v jednotlivých kategóriách postupujú do celoštátnej súťaže Zenit v strojárstve. Piatok 24. novembra otvorila Mestská galéria Čadca svoje brány v poradí už 22. výstave. Pre milovníkov umenia bola pripravená ďalšia umelecká delikatesa v podobe tvorby talentovaného sochára Ondreja IV. Zimku. Aj keď sa umelec nenarodil na Kysuciach, jeho výstava nesie názov V rodnom hniezde, v rámci ktorej sa vyznáva zo svojich citov, pocitov i vzťahov k rodisku svojich predkov. Turzovka je rodné mesto mojho otca. Ja sem chodievam, od malička sem chodievam a otec v podstate vo mne pestoval vzťah ku Slovensku, ku Kysuciam a pred rokom som sa presťahoval na Kysuce a do svojho rodného hniezda, v podstate, aj keď som sa narodil v Bratislave, ale Kysuce beriem ako svoj rodný kraj a mám to šťastie, že aj Kysučania ma berú ako Kysučana. Jeho výtvarný jazyk je často ironický, humorný, s veľkou dávkou nadsázky, ale vždy s prenikavou myšlienkou a jasným logickým zameraním. Bravúrne predvádza alchýmiu premeny myšlienky na hmotu. Dokáže spojiť nespojiteľné. Klasický model sochárov, ženskú figuru, transformuje prostredníctvom vojenskej techniky. Jeho výstava v rodnom hniezde priniesla návštevníkom pestrý cyklus autorovej tvorby. Sú tu nejaké sochy z nevinného vinného sna, potom tu mám nejaké sochy z cyklu Dedinka v údolí, potom tu mám také modely architektúry, modely svoch do architektúry alebo do prírody. Potom tu mám také obrazoterče
happeningu Spoločná poľovačka, ktorú organizujem pre svojich kamarátov, ktorí vlastne streľbou na tie obrazotečie dotvárajú to dielo. A potom nejaké poľovinské motívy a trošku také sexuálne motívy tiež. Vo svojej tvorbe sa nebojí ukázať ani dnešnú spoločnosť, jej neduhy a hrozby, falošné pozlátka a sebaklamy. Tak socha je v podstate zakodovaný odkaz, takže mňa buď niečo nadchne alebo naštve vo svete a ja na to zareagujem nejakou sochou. Bo keby som zareagoval slovami, slova sa stratia vo vetre alebo v dave a socha tu ostane, neviem či na veky, ale určite o čosi dlhšie ako tie slova. Najradšej zmotňuje svoje predstavy v prastarom sochárskom materiáli v bronze. V 98. sme s mojimi spolužiakmi Martinom Palom a Stanislavom Kičom založili Atelier 3 kamene, ktorého súčasťou bola aj zlievaren do bronzu. Čiže mám veľa svojich realizovaných v bronze, ale odtiaľ som už odišiel pred rokom, tak teraz sa viac venujem zvaranej oceli a nereze. Výstava zaznamenala v Kysuckej umeleckej obci mimoriadne pozitívny ohlas. Výstava sa mi veľmi páči. Ondrej IV. Je vlastne, dá sa povedať, môj osobný kamarát. Veľmi dobre sa poznáme už roky, rokuce, takže vždy rada prídem na vernisáž, kedy vystavuje Ondrej. No, je krásna a teraz ma prekvapilo, že začal aj maľovať. To som ani netušila. A tie obrazy ma tiež zaujali, teda hlavne jeho plastiky sa mi veľmi páčia. Vinné mušky, tie sú moje obľúbené. Ale tie obrazy majú čosi do seba. No, práve som chcela odchytiť majstra, že sa porozprávame, že sa ho opýtam bližšie k tým obrazom niečo. Vstúpiť do galérie, kde vystavuje tento neuveriteľno fenomenálny sochár, maliar dokonca všetko, a pozrieť sa na prvú stenu, kde je myšlienka hriešné myšlienky. Tie mám ja celý život, to je niečo neuveriteľné. Koľko je tu erotických motivov, koľko tu je dokonalého remesla, je tu proste atmosféra, ktorá dostane výtvarníka, aj nevýtvarníka, kohokoľvek, kto vojde, a každý musí byť nadšený. Dnešná výstava sa mi veľmi páči, lebo po dlhom čase je inštalovaná výstava umelca zhruba v mojej vekovej kategórii. Je to výstava, ktorá dokáže rozpovedať niečo o Kysuciach, niečo o tvorcovi, niečo o jeho vzťahu k rodnej zemi, o jeho vzťahu ku svojej vlastnej rodine. A zaujímavé na tom je to, že sú tu inštalované nielen sochárske výtvory, čiže nielen sochy, ale aj maľby, s čím som sa doteraz u Ondreja Zimku mladšieho nestretla. A keď poviem pravdu, viac som vnímala otca Zimku staršieho cez ilustrované rozprávky a cez ilustrované knihy. Tvorbu Ondreja IV. Zimku dôverne pozná aj zástupca primátora Čace Jaroslav Velička, ktorý s ním už absolvoval niekoľko spoločných výstav. Veľmi ma teší, že popri tých monumentálnych veciach, ktoré robí, popri týchto dielach sa začal venovať aj komornej tvorbe s tematikou prírody. To je, by som povedal, teraz také nové, čo ma aj prekvapilo, a hlavne aj na tejto výstave v Čaci odprezentoval vlastne aj svoj vzťah ku Kysuciam, ku kysuckej prírode, čo má aj príznačný názov, celá výstava, že v rodnom hniezde. Tu sa aj odzrkadluje možno jeho vzťah, ktorý zdedil po otcovi hlavne, nielen veľký talent po oboch rodičov, ale po otcovi aj ten vzťah, vrelý vzťah ku Kysuciam, k rodnému kraju, a na tejto výstave je to cítiť na každom kroku. Veľmi ma to teší. Výstava bude sprístupnená verejnosti do 2. februára 2018. Ste srdečne vítaní. Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri decembrovom vysielaní juniorských správ. Verím, že čas strávený v našej spoločnosti bude príjemný a zaujímavý. V Mestskej galérii v Čaci vás čaká jedinečná výstava V rodnom hniezde. Výstava je z tvorby akademického sochára Ondreja Zimku mladšieho. A kedy si môžete návštevu galérie naplánovať? Výstava potrvá celý december až do 9. februára 2018, každý pondelok až piatok od 8. do 16. hodiny. Na požiadanie a pre kolektívy aj mimo uvedeného času. Vstup je voľný. K predvianočnému času patria bez pochyby rozprávky, preto si nenechajte ujsť Vianoce s kinom.
Čačianskom dome kultúry od 2. do 17. decembra čakajú na vás nové príbehy medvedíka Paddingtona, Spievankovo, Tri želania či Príšerákovci. Ďalšie bližšie informácie a ceny vstupeniek nájdete na decembrovom plagáte Dome kultúry Čaca. Od utorka 5. decembra do štvrtka 7. decembra budú od 8. do 16. hodiny v supermarkete Tempo remeselné trhy. Mikuláš patrí k najviac očakávaným podujatiam v našom meste. Ani tento rok nezabudli organizátori na tento sviatok a pripravili pre deti bohatý zábavný program. Spoločné rozsvietenie vianočného stromu a vianočnej výzdoby v meste a samozrejme sladkosti. Takže nezabudnite prísť na Matičné námestie pre Dom kultúry v Čaci v pondelok 6. decembra o 3:30 a nezabudnite si vyčistiť čižmy. V vianočnej atmosfére patrí vôňa škorice, horúcej čokolády či vysvietené mesto trblitajúcimi svetielkami. Jednoducho Vianoce v meste. Túto atmosféru si príďte vychutnať do areálu pri bývalom Palárikovom dome, kde bude od 6. decembra do 5. januára 2018 čarovný vianočný strom, veľký drevený Betlehem, svietiaci snehuliak, rôzna ponuka jedál a nápojov, kultúrny program a príjemná atmosféra. Kysocké vianočné zvyky si diváci priblížia v autentickom podaní detského folklórneho súboru Kelčovan. V programe s názvom Vianoce s Kelčovanom 18. decembra o 4:30 v Dome kultúry Čaca. Vernisáž tradičnej výstavy Deti a Vianoce, detských výtvarných prác žiakov, mestskej škôl a školských zariadení a stružilky sa bude konať 14. decembra o 2:30 vo výstavných priestoroch Domu kultúry. Výstava potrvá do 15. januára 2018. Nadýchať sa vône blížiacich sa Vianoc budete mať príležitosť na vianočných remeselných trhoch 14. a 15. decembra od 9. do 18. hodiny na Matičnom námestí pred Domom kultúry. 16. decembra od 15. do 17. hodiny Mestská plaváreň Čadca pripravila rozlúčku s rokom 2017 na plavárni. Sú pripravené rôzne súťaže a zábavné hry so sladkými odmenami. Deti majú voľný vstup. V kostole svätého Bartolomeja 17. decembra o 16. hodine sa uskutoční tradičný vianočný benefičný koncert, kde zaznejú ľudové piesne a tradičné zvykoslovia obdobia Vianoc na Kysuciach. Účinkujú členovia a solisti detského folklórneho súboru Kelčovan a folklórneho súboru Kysučan. Ľudová hudba pod vedením Ivana Kubiša, Pavol Kužma. V rámci koncertu sa uskutoční dobrovoľná charitatívna zbierka pod zaštitou pani Evy Gorovej, manželky primátora. Výťažok zo zbierky bude venovaný občianskému združeniu Stružielka v Čadci, ktoré sa venuje zdravotne postihnutým deťom. Hudba je neodmysliteľne spojená s predvianočným obdobím. V našom meste sa uskutočnia viaceré vianočné koncerty. 10. decembra o 16. hodine v Dome kultúry v Čaci si vypočujete nádherné klasické melódie od Vivaldiho, Mozarta či Haydna a úpravy vianočných koliet v podaní umeleckého zoskupenia Kráľovskej sláčiky, ktoré tvoria poprední hráči štátneho komorného orchestra v Žiline. V pondelok 11. decembra o 5:30 v Dome kultúry v Čaci na vás čaká vianočné kúzlo. Jedná sa o koncert žiakov a učiteľov základnej umeleckej školy Milana Rastislava Štefánika. A do tretice sa bude konať vianočný koncert žiakov a učiteľov základnej umeleckej školy Jozefa Potočára v Čaci 18. decembra 2017 o 17. hodine v Dome kultúry v Čaci. Vstupenkou na koncert je predvianočná nálada. So starým rokom sa môžu prísť Čačania rozlúčiť na námestie pred Domom kultúry na Silvestra 31. decembra. Prihovorí sa primátor mesta Milan Kura a samozrejme nový rok 2018 oslovíme ohňostrojom nad Čadcov a so známou kysuckou kapelou Veľký dom. Za redaktorský štáb juniorských správ vám chceme zaželať krásne vianočné sviatky a šťastný nový rok 2018. Dovidenia, priatelia. David Zolník a Margareta Stríčková. K
zime na Kysuciach neodmysliteľne patrí jediný najväčší volejbalový turnaj počtom družstiev, hráčov a uskutočnených ročníkov. Pred 24 rokmi sa začala písať jeho história. Najskôr iba Kysucký, časom regionálny a v súčasnosti už medzinárodný turnaj súťažne nehrajúcich volejbalistov. Z toho ostatných 14 ročníkov je turnaj venovaný pamiatke volejbalistu a jedného z prvých účastníkov turnaja Marošovi Gábrišovi. O organizáciu tohto turnaja sa od jeho začiatkov starajú členovia volejbalového oddielu TJ Lokomotíva Čadca, Dana Pavlíková a Peter Gramlička. Dnešný turnaj sa už koná 14. ročník Memoriál Maroša Gábriša, ale 24. ročník, kedy sme ho začali hrávať v Čadci. Prišlo tu 12 družstiev a z dnešného turnaja sa nám stal medzinárodný, keď kedysi začínal ako regionálny. Prišlo družstvo z Karvinej a prišlo družstvo z Poľska. Zatiaľ sa nám ukončili zápasy v základných skupinách, teraz sa hrá finálové zápasy sa hrajú. No uvidíme, kto zvíťazí, pretože tá úroveň oproti minulým rokom sa výrazne zlepšila. Sú tu perfektné družstva, perfektní volejbalisti, no a veríme, že vyhrá ten najlepší. Tento turnaj hráme v troch telocvičniach v Čadci na Strednej odbornej škole obchodu a služieb, na Obchodnej akadémii a na bilingválnom gymnáziu. Chcela by som aj touto cestou poďakovať vedeniam škôl, že nám umožnili hrať v telocvičniach a vyšli nám v ústrety. Účastníci sa okrem kvalitného volejbalu tešia aj na stretnutie s priateľmi. A ako sa niektorí hráči vyjadrili, je to jediný turnaj, na ktorý si ešte chodia zahrať. Aj toto svedčí o jeho kvalite. Na palubovkách telocviční troch stredných škôl si zahralo 12 družstiev s 81 hráčmi z Čadce a jej okolia zo Žiliny, Karvinej a Krakova. V troch základných skupinách so 4 družstvami sa hralo systémom každý s každým na 2 hrané sety. Odohralo sa v nich 18 zápasov s 36 setmi. Zo základných skupín do semifinále postupovali družstva z prvého a druhého miesta, kde hrali vyraďovacím systémom. Tu odohrali týmy Solinky Žilina, Jankovci Čadca, Siatkarze z Miami Krakov, Dazulu Kumipe Žilina, Perfect Team Karvina a HMMM Kysuce Žilina 7 setov. Finálová skupina, ktorá sa vyprofilovala zo semifinále, dávala tušiť, že zápasy budú na vysokej hernej úrovni a o víťazovi bude rozhodovať každý bod. V skupine sa stretli družstva Solinky, Dazulu Kumipe a Perfect Team. Odohrali 6 setov. Minuloročný víťaz išiel vedome za svojim cieľom obhájiť titul, čo sa mu aj podarilo. Zároveň sa budú ďalší rok tešiť z putovnej trofeje od akademického maliara Jozefa Mundiera. Konečné poradie: prvé miesto Perfect Team Karviná, druhé miesto Dazulu Kumipe Žilina, tretie miesto Solinky Žilina. Cenu najužitočnejšej hráčky získala Lucia Poláčiková, členka družstva Dazulu Kumipe, a cenu najužitočnejšieho hráča získal člen víťazného týmu Remy Polok. Novinkou turnaja bola cena za najlepšiu akciu turnaja, ktorú získalo družstvo Solinky zo Žiliny za výbornú kolektívnu hru, hernú činnosť jednotlivcov, pri ktorých vznikali tie najlepšie herné akcie. Za účasti vzácnych hostí sa 1. decembrovú sobotu konala volebná konferencia oblastného futbalového zväzu Kysúc. Do Čadce zavítali viceprezident Slovenského futbalového zväzu a predseda Stredoslovenského futbalového zväzu Jozef Paršo, člen výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu Juraj Jánošík a predseda oblastného futbalového zväzu Žilina Igor Krško, predseda komisie mládeže Stredoslovenského futbalového zväzu Ján Masniar a manažér Ján Letko. Hlavným bodom konferencie boli voľby predsedu a členov výkonného výboru oblastného futbalového zväzu Kysúc. Doterajší šéf Stanislav Špila nemal protikandidáta, delegáti ho jednohlasne zvolili aj na ďalšie štvorročné obdobie. Takže ja v prvom rade chcem poďakovať delegátom konferencie za dôveru. Ja chcem ich nesklamať a do budúcna chceme v nastupujúcom trende oblastného futbalového zväzu pokračovať, hlavne na úrovni mládeže,
ktorá je, myslím, že našim srdcovkou. A samozrejme, potom chceme využiť všetky prostriedky, ktoré sú zo štátneho fondu a zo štátneho rozpočtu na to, aby sa zveľadili, aby čím najviac klubov dostalo dotácie, aby sa zveľadili futbalové stánky na Kysuci. Vo výkonnom výbore oblastného futbalového zväzu Kysúc taktiež veľa zmien nenastalo. Podpredsedom za Kysucké Nové Mesto sa stal Ján Studený, podpredsedom za Čadcu Peter Kubinec. Členmi výkonného výboru oblastného futbalového zväzu Kysúc na ďalšie 4 roky budú Ladislav Šlapka, Milan Škorník, František Mrmus a za rozhodcov bude členom výkonného výboru Ján Súhrada. Za členov orgánov zabezpečenia spravodlivosti boli zvolení Miroslav Piják, predseda revíznej komisie, Ľubomír Jurišta, predseda disciplinárnej komisie a Štefan Vojtuš, predseda odvolacej komisie. Zvolili aj delegátov konferencie Stredoslovenského futbalového zväzu. Za kluby hrajúce súťaže dospelých Stredoslovenského futbalového zväzu Jozef Pavlík, Ladislav Hejčík, František Mrmus, náhradník Michal Pagáč a za oblastný futbalový zväz Kysúc Peter Kubinec, Miroslav Laš, Ján Studený, náhradník Štefan Vojtuš. Tak mal som tu čest dneska sa zúčastniť na volebnej konferencii oblastného futbalového zväzu Kysúc, kde som mal tú čest prispieť svojim príspevkom k objasneniu základnej stratégie v rámci aj investičných projektov, ktoré sú rozbehnuté za posledné obdobie alebo ostatné obdobie v rámci Slovenského futbalového zväzu, a to sú také dva strategické ciele, a to je podpora a rozvoj mládežníckeho športu v rámci projektov Slovenského futbalového zväzu a takisto projekt rozvoja infraštruktúry, ktorý je veľkým projektom pre množstvo malých klubov na rôznych úrovniach dedín a malých miest. A samozrejme, bolo nevyhnutné zhrnúť a poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili na digitalizácii a zavedení informačného systému slovenského futbalu a tým veľmi prispeli k tomu, aby mohol vzniknúť tak unikátny portál, ako je futbalnet.sk, na ktorom si naozaj športový fanúšik slovenského amatérskeho futbalu nájde úplne všetky informácie, ktoré naozaj potrebuje. Na volebnej konferencii oblastného futbalového zväzu Kysúc ocenili aj 12 osobností, ktoré sa výraznou mierou postarali o rozvoj futbalu na Kysuciach. Potlesk si vyslúžili Ladislav Slivka, Richard Halfár, Stanislav Šurkala, Štefan Tomáš, Jozef Čarnecký, Ján Hartel, Pavol Homola, Eduard Gábriš, Jozef Grapa, Pavol Číšecký, Marián Ukrop a Ignác Ciprich. Špeciálnej pocty sa dostalo Jozefovi Jurištovi, ktorý sa stal čestným členom oblastného futbalového zväzu Kysúc. Futbalový zväz ako si mi takéto ocenenie dal. Je to aj nejaký taký záväzok pre mňa, že tá snaha ako si pomáhať športu a teda v tomto prípade futbalu, aby nachádzala podporu nielen u mňa, ale budem sa o to snažiť aj cez mestské zastupiteľstvo. Pretože teraz je to naozaj tak, že bez tejto podpory miest a obcí sa v podstate ten šport vykonávať nedá. Verím, že aj nový zákon o športe a teda nasledovné veci budú aj o tom, že sa nájdú aj iné zdroje, nielen tých miest a obcí, ale aj tak si myslím, že to rozhodne tá podstatná časť ostane teda na pleciach miest a obcí a bez tej podpory to ďalej nepôjde. Takže, ale verím, že tieto peniaze investované do športu, aj keď to sú není priame nejaká ekonomická návratnosť, ale vráti sa nám to inom, jednak v zdraví našich ľudí a jednak v tom, že najmä keď sa mládež zmysluplne využíva svoj voľný čas, tak nemá čas na veci, ktoré si neželám. Uznanie nejaké práce a vždy má človek dobrý pocit, že si takto na to spomene, čo človek pre fotbal urobí. Ja som okolo fotbalu viac ako 15 rokov a nerobím dobre ocenenie, robím dobre to, že som srdciár a že ten fotbal, či už som hrával, alebo chcem, aby ho hrávali ostatní, hrávali ho synovia. Viac ako 15 rokov som sa snažil okolo fotbalu urobiť, potom ako primátor sa snažím aj to technické vybavenie a tie technické veci postavili sme asi
jedinú tribúnu za dlhé obdobie v tú kraji. Teraz máme pred kolaudáciou trávnik s umelým povrchom a s umelým osvetlením. Snažím sa proste, aby tie technické podmienky pre futbalistov boli, ale robím to najmä preto, že chcem, aby mládež športovala. Mladí, aby športovali, a ja verím, že aj takéto dajaké vzory pomôžu a mladí prídu k futbalu a celkové k športu. Mestská športová hala pri futbalovom štadióne v Čadci bola v sobotu 25. novembra 2017 dejiskom stolnotenisového turnaja Únie žien Slovenska. Športového podujatia, ktoré organizovala Únia žien Slovenska, okresná organizácia v okrese Čadca a mesto Čadca, sa zúčastnilo spolu 14 žien v dvoch kategóriách. O bezproblémový chod podujatia sa staral hlavný rozhodca Karol Kapusta. Po krásnych zápasoch s peknými výmenami sa víťazkami stali Darina Školová a Jolana Labáková. Išli sme sa v športovej hale, pretože tu organizujeme druhý ročník stolnotenisového turnaja žien. Organizuje to vlastne Únia žien Slovenska, okresná organizácia a mesto Čadca. Som rada, že ženy prišli v takomto, dá sa povedať, väčšom množstve, a boli rozdelené na dve vekové kategórie. Od 16 rokov do 40 a od 40 vyššie. Nepoviem do stovky, lebo teda 90-ročnú si ešte viem predstaviť hrať, ale tú 100-ročnú už nie. No a chcem poďakovať všetkým, aj organizátorom, aj Jolke Labakovej, predsedničke z Krásna, predsedničke Únie žien Slovenska z Krásna, že to takto všetko dobre dopadlo. Ďakujem. Konečné poradie. Od 16 do 60 rokov. Prvé miesto Darina Školová Čadca. Druhé miesto Janka Švancárová Krásno nad Kysucou. Tretie miesto Simona Hoferová Krásno nad Kysucou. Štvrté miesto Lenka Zuščáková Krásno nad Kysucou. Piaté miesto Patrícia Planková Krásno nad Kysucou. Kategória nad 60 rokov. Prvé miesto Jolana Labáková Krásno nad Kysucou. Druhé miesto Etela Škorníková Turzovka. Tretie miesto Tatiana Kapustová Čadca. Štvrté miesto Anna Kontríková Čadca. Piaté miesto Daniela Remišová Čadca. Ja som hrála prvýkrát s týmito, neviem to síce, ale dobre, ďakujem pekne. Všetko bolo v poriadku, takže ďakujem. Ako sa vám hralo? Vynikajúco sa mi hrala, dobrá partia, veľa nás bolo, dobre superky, boli naozaj dobré superky, hrávajú to, dobre bolo, som rada. Čo je to pre vás nejaký relax, oddychli ste si? Áno, je to pre mňa relax, oddychla som si a zašportovala, spravila niečo pre svoje zdravie. Mne sa hralo výborne, keď som aj vyhrala, tak o to som šťastnejšia, nie? A čo vám to dáva takéto, takýto šport? Šport mi dáva vyžitie, pretože človek, i keď má už dosť tých rokov, potrebuje pohyb a stretávky. Stretávam sa tu s priateľkami a ozaj za stolom sa cítim ako doma. Za všetko, čo ste počas svojho života urobili pre svoje rodiny, blízkych a pre naše mesto. Vážené dámy, páni, milí jubilanti, som veľmi rád, že sa dnes stretávame pri príležitosti vašich krásnych životných jubilí. Život je poskladaný z mnohých dní, ktoré prinášajú svoje radosti, ale aj starosti. Času na čas však príde v živote každého človeka deň, ktorý je niečím výnimočný, dôležitý. V týchto mesiacoch, vážení jubilanti, prežívate jednu zo svojich vzácnych chvíľ. Jeden vzácny okamih, ktorý je deň vášho významného životného jubiléa. 80, 85,
alebo 90 rokov. Pohľad na vaše tvár, pracovité ruky a striebrom zfarbené vlasy nám dáva obraz plodne a statočne prežitého života. Vieme, že mnohí z vás prešli tvrdou cestou života, ku ktorému sa v spomienkach často vracajú. Čas sa však nedá zastaviť. A vy si už dnes užívate zaslúžený odpočinok. Nás však teší, že stále prejavujete živý záujem o všetko, čo sa v našom meste deje a snažíte sa byť nápomocní. Vaše rady a skúsenosti nám v nejednom prípade pomohli. A vaša obetavosť a zodpovedný prístup k plneniu povinností je pre nás stále príkladom hodným nasledovania. Prešli ste jaro i letom svojho života. Prišla jeseň. Všetko ide tak, ako v kruhu prírody musí ísť. A ako to chodí odjačiva. Jar a leto ste vyplnili statočnou prácou starostlivého hospodára. Nech vám preto jeseň života dožičí svoje plody. Nech je krásna, spokojná a slnečná. A ja prichádzam medzi vás s poďakovaním za celoživotné dielo. Za vašu doterajšiu prácu v prospech nášho mesta i vašich rodín. Spolu s kvetom príjmite i želanie, aby ste ešte dlhé roky zbierali plody svojej práce v pevnom zdraví, obklopení láskou svojich najbližších. Thank you.
Udeľuje bronzovú plaketu doktora Jana Janského
pani Adelovej Márii Radoľa, pán Baculák Miroslav Raková, pani Bajanková Elena Snežnica, pán Baláš Juraj Podvysoká, pán Baranec Anton Podvysoká, pán Baroniak Peter Čierne, pán Belej Juraj Čaca, pani Bobotová Jana Rudina, pán Bodorovský Milan Kysucké Nové Mesto, pán Borat Miroslav Radova, pán Losak Jan z Karite, pani Brinďaková Marcela Čaca, pani Brodňanová Eva Kysucké Nové Mesto, pán Bronček Michal Čaca, pán Budoš Branislav Kysucký Liesovec, pán Bugáň Roman Dolný Vadičov, pán Bucha Martin Čierne, pani Buchtová Katarína Krásno nad Kysucou, pán Burda Michal Čaca, pán Ceniga Marek Zákopčie, pán Ciprich Ladislav Čaca, pani Čagalová Vlasta Staškov, pán Čanecký Dominik Skalite, pán Čanecký Marek Skalite, pán Čečko Zdenko Ochodnica, pán Čelko Marian Horný Vadičov, pán Čička Jozef Čaca, pán Drab Marek Staškov, pán Drahňák Pavol Čaca, pán Drgo Peter Kysucké Nové Mesto, pán Dubač Ladislav Korňa, pán Ďurana Pavol Čaca, pani Ďuranová Kristina Krásno nad Kysucou, pán Durčák Pavol Čaca, pán Ďurčanský Peter Kelčov, pani Ďurkáčová Martina Podvysoká, pani Egriová Dáša Nesúša, pani Filová Gabriela Čaca, pani Fireková Monika Oščadnica, pani Franková Katarína Stará Bystrica, pán František Šuška Banská Bystrica, pani Gabrišová Veronika Čaca, pán Gavenčiak Anton Čierne, pán Greňo Marek Čaca, pán Gulčík Jakub Podvysoká, pani Gulčíková Alena Podvysoká, pán Gužík Martin Oščadnica, pán Handlovský Igor Radoľa, pán Hlavatý Jan Podvysoká, pani Hmirová Anna Kysucký Lieskovec, pán Horvat Jan Snežnica, pán Hromada Peter Raková, pán Hruška Marian Čaca, pán Hulák František Radmostka, pán Hýža Jozef Čaca, pani Chmurová Miroslava Čierne, pani Chovancová Marika Kysucké Nové Mesto, pán Chovanec Lukáš Kysucké Nové Mesto, pán Chilák Miroslav Kysucké Nové Mesto, pán Jančiga Michal Kysucké Nové Mesto, pán Jančiga Pavol Ochodnica, pán Janiga Jaroslav Kysucké Nové Mesto, pán Ježo Marek Kysucké Nové Mesto, pán Jonek Filip Nová Bystrica, pani Joneková Simona Stará Bystrica,
pán Kaduch Marian Vysoká nad Kysucou, pán Kahák Jaroslav Turzovka, pán Kaličák Marek Čaca, pán Kaučiak Vladimír Lodno, pán Kľučka Miroslav Rakova, pani Kmínková Mária Makov, pán Konečný Tomáš Skarite, pani Králová Janka Stará Bystrica, pán Krasňan Tomáš Kysucké Nové Mesto, pán Krenžela Lukáš Čierne, pán Krišťák Jaroslav Klobočov, pán Krišťák Peter Čierne, pán Krištofik Jan Rakova, pán Krištofik Radovan Čaca, pán Krupka Vladimír Oščadnica, pán Krupík Marian Čaca, pán Kubala Pavol Korňa, pán Kubanek Dušan Oščadnica, pán Kubuš Pavol Oščadnica, pán Kubuš Peter Skalite, pán Kučak Martin Oščadnica, pani Kučerová Eva Dunajov, pán Kula Ľuboš Svrčinovec, pán Lejsal Peter Kysucké Nové Mesto, pani Lisková Katarína Kysucké Nové Mesto, pani Lučanová Katarína Markov, pani Luptovcová Žaneta Kysucké Nové Mesto, pán Lušňák Michal Oščadnica, pán Macašek Miroslav Kysucké Nové Mesto, pán Macašek Tomáš Kysucké Nové Mesto, pani Mahojáková Mária Nová Bystrica, pani Majáková Monika Skalite, pán Mariňák Marek Svrčinovec, pán Martikán Matej Kysucký Lieskovec, pán Martiniak Jaroslav Čaca, pán Maslad Miroslav Kysucké Nové Mesto, pán Maslík Dávid Olešná, pán Meký Miroslav Krasno nad Kysucou, pán Melicher Jaroslav Čaca, pán Mičky Vladimír Kysucké Nové Mesto, pán Michal Daniel Snežnica, pán Michalina Tomáš Rakova, pán Mikola Dávid Skalite, pán Mokriš Denis Nová Bystrica, pani Moravcová Darina Rudina, pán Moravčík Pavol Truzovka, pán Mrenka Michal Kysucké Nové Mesto, pán Mrocinek Michal Svrčinovec, pán Mucha Marek Truzovka, pán Nekoranec Peter Podvysoka, pán Oberbuchler Robert Čaca, pán Očko Štefan Kysucké Nové Mesto, pani Očková Tatiana Kysucké Nové Mesto, pán Ondrejaš Juraj Lodno, pán Orieščík Milan Kysucké Nové Mesto, pán Orieščík Peter Kysucké Nové Mesto, pán Oškrobaný Peter Kysucké Nové Mesto, pán Parížek Jan Vysoká nad Kysucou, pani Pavlíková Marta Stará Bystrica, pán Pavus Peter Radoľa, pán Petrik Marian Svrčinovec, pán Pišoja Jan Stará Bystrica, pani Pišojová Miroslava Stará Bystrica, pán Pišček Miloš Krásno nad Kysucou, pán Ploštica František Kysucké Nové Mesto, pán Ploštica Miroslav Neslúša,
pán Poláček Tomáš Čaca, pán Polak František Čaca, pani Poláková Veronika Čaca, pani Poplanuchová Marcela Kysucké Nové Mesto, pán Poštek Peter Krásno nad Kysucou, pán Púček Miroslav Kysucké Nové Mesto, pán Pupík Branislav Čaca, pán Rábik Michal Kysucké Nové Mesto, pán Radovský Vladimír Kysucké Nové Mesto, pán Redrož Jozef Čaca, pán Reichenbach Martin Čaca, pán Sladkovský Jakub Kysucké Nové Mesto, pán Slanina Ľubomír Čaca, pán Slivka Karol Mestiča, pani Slučiaková Darina Kysucké Nové Mesto, pani Staníková Olga Olešná, pani Stašová Božena Čaca, pani Stehová Silvia Čaca, pán Straňava Michal Čierne, pán Svrček Peter Kysucký Neskovec, pán Šimaliak Vladimír Oščarnica, pán Škeren Michal Krásno nad Kysucou, pán Škor Lukáš Dunajov, pán Škorík Marian Kysucké Nové Mesto, pán Šotkovský Tibor Kysucké Nové Mesto, pán Štafen Martin Skalite, pán Šulgan Pavol Kysucké Nové Mesto, pán Šustek Michal Krásno nad Kysucou, pani Taranova Lenka Čaca, pani Tatarková Katarína Skalite, pán Tkáč Andrej Čaca, pán Turianik Marian Rudina, pán Urbanek Martin Skalite, pán Uskuba Peter Skalite, pani Vajdíková Slavka Kysucký Lieskovec, pani Vakulová Soňa Čaca, pani Veselková Anna Nesluša, pani Virdzeková Janka Kysucké Nové Mesto, pán Višňák Marek Kysucké Nové Mesto, pán Vojčiňák Rastislav Skalite, pán Vojtuš Radoslav Oščarnica, pán Zaborník Peter Kysucký Lieskovec, pán Záborský Karol Horný Vadičov, pán Záhradník Ondrej Radoja, pán Zborovančík Milan Tuzelka.